Dobre, že ste sem prišli. Uzdraví sa. Ale teraz ho treba nechať tu. Ale my... Ak sa má ešte niekedy postaviť na nohy, tak sa mu musí pomôcť čo najskôr. Hej, ale kto mu pomôže? Nie sme tu sami. Ideme. Tak poďte, rýchlo. A prežije to? Uvidíme. Ty, čo sú vo vnútri? Kto je to? Si starešinom, pretože si bystrý a múdry. A dobre vieš, že na isté veci je lepšie sa nepýtať. Vráť sa domov. Ty tu zostaň. Budem v poriadku. No choď. Žena na teba čaká. Po všetkom.